Čo bratislavskému magistrátu vadí na reklame s náboženským motívom? Prečo sa český minister vnútra stretáva s organizátormi nedemokratickej blokády, ktorá znemožnila demokratický pochod pro život? Aká rada pre manželov denníka má potenciál manželstvo skôr zničiť a prečo je trans hnutie to najstereotypnejšie, keď sa chváli, že proti stereotypom bojuje? Ja som Jozef Wallenfels a toto je Woke Up. Keď chcete v Bratislave organizovať mestský spoločensko-akademický festival, prirodzene hľadáte cesty, ako by ste dali ľuďom vedieť, že sa bude diať. Takto postupovali aj organizátori Bratislavských Hanusových dní, známeho festivalu, ktorý bude od 12. do 15. júna v Palfio paláci v Bratislave. Dohodli sa so spoločnosťou, ktorá prevádzkuje Citylighty a poslali im grafiku, ktorú by chceli zverejniť. Magistrát však túto reklamu zakázal. Pýtate sa, čo hrozného na tom plagáte asi bolo? Tam museli byť nejaké nevkusné, neprimerané výjavy. Nie, proste bol tam len Rembrandt a milosrdný otec a marnotratný syn. Je to tak, magistrát má zmluvu s prevádzkovateľom Citylightov a magistrát si vyhradzuje právo náboženské motívy nezverejňovať. No tak poprvé, Rembrandt je vrcholom umenia, európskeho umenia. Tento obraz, neviem, či nevisí v Louvre. Rembrandtové obrazy sú uznávané po celej Európe a po celom svete. Má hodnotu niekoľko miliónov eur. Povedzte mi, čo je na tom náboženské? Náboženský motív. Áno, priznaný náboženský motív, ale toto je vrchol európskeho umenia. Čo je na tomto také nevkusné, neslušné, že je hodné to zakázať? Je to, ako keby sme chceli cenzurovať Michelangelovú Sixtínskú kaplnku, jeho Pietu, alebo mnohých iných hudobníkov, umelcov, maliarov. A aj keby sme toto umenie za náboženské označili, áno, však ten motív je náboženský. Marnotratný syn, milosrdný otec. To naozaj náboženstvo nepatrí do verejného priestoru? To keď príde najbližšie pápež, Leo XIV, tak nebudú môcť byť Citylighty v Bratislave, že príde? To keď bude najbližšie trojkráľový sprievod, ktorým je Bratislava známa, nebudú môcť byť naň reklamy? To keď najbližšie bude mať iné náboženstvo, nejaké podujatie, samozrejme neextrémistické, mieromilovné, bude reklama naň zakázaná? Organizátori sa správne domnievajú, že je porušené ich právo na náboženskú slobodu. Možno sa niekto opýta, a čo výhrada vo svedomí? To má podnikateľ povinnosť uverejniť čokoľvek? Napríklad, ak by išlo o niečo, s čím naozaj tá Citylightová firma nesúhlasí? Áno, výhrada vo svedomí by bola na mieste. Problém je, že uverejniť tieto Citylighty neodmietla tá spoločnosť, ale magistrát, ktorý má s nimi zmluvu, a takáto klauzula v tej zmluve je magistrát, ktorý je verejnou inštitúciou, ktorý je samosprávou, miestnou samosprávou, ktorý by nemal diskriminovať na základe náboženstva alebo aj iných znakov, ale v tomto prípade náboženstva. Neostáva len dodať, že verím, že magistrát túto zmluvu prehodnotí a že aj prehodnotí zverejnenie týchto Citylightov na toto skvelé podujatie. A ak aj ty by si chcel vidieť toto zakázané podujatie, prídi na Bratislavské Hanusové dni už 2. júnový víkend. Čakajú nás diskusie o živote, vesmíre, Bohu a vôbec. Bude to stať za to. Teším sa na teba. V jednom z predchádzajúcich dielov sme sa tiež pozreli na to, ako v Prahe, keď bol pochod pro život, bola táto demokraticky riadne ohlásená a zvolaná demonštrácia zablokovaná neohlásenými a nedemokratickými prostriedkami, v podstate takou blokádou. Mal som tu môjho kamaráta Tomáša Kovačíka, ktorý bol priamo na mieste, videl ako polícia nezasiahla. A viacerí účastníci pochodu, alebo aj mnohí, ktorí s pochodom pro život nesúhlasia, ale ktorým sa nepáčilo, že takýmto nedemokratickým spôsobom bolo narušené demokratické právo na zhromažďovanie účastníkov pochodu pro život, tak jednoducho apelovali na ministra vnútra českého, Víta Rakušana, aby vyvodil dôsledky z tohto zlyhania polície. Pár dní dozadu, len tak si scrollujem Instagram, narazil som na profil pána Rakušana. Pozerám, či vidím dobre. 2 týždne po tomto zlyhaní polície Českej republiky sa pán minister Vít Rakušan fotí s organizátorkami tejto nedemokratickej blokády. Tú fotku vidíte sami. On ju zavesil na svoj profil. To nie je tak, že on sa s nimi stretol, ale ja neviem, oni to zavesili, alebo proste sa za to nejak hanbil, alebo niečo. Proste on sa s nimi 2 týždne potom odfotil. To sú proste zástupkyne
propotratových organizácií v Českej republike. On sa s nimi odfotil a zverejnil to na svojom profile a chváli sa tým. Ešte som nevidel, že by niekto z českého konzervatívneho alebo pro-life prostredia na toto upozornil. Všimol som si to sám a som z toho absolútne v šoku a som z toho absolútne znechutený. Pán minister Rakušan zjavne ukázal, kde stojí a Česi by si to mali pri najbližších voľbách, ktoré budú už čoskoro dobre pamätať. Český denník N priniesol rozhovor s odborníčkou Deborah Baum o manželstve, ktorého hlavnou myšlienkou bola veta: najlepšie šance na to, aby bolo manželstvo šťastnou inštitúciou, je, že samo seba čo najviac deinštitucionalizuje. No to je absolútne presná definícia toho, čo manželstvo posledné 10 ročia rozvíja. Je to úplne presná definícia úpadku manželstiev, rodín a celej západnej civilizácie. By the way, ak jej výrok platí, tak to potom na Slovensku absolútne deinštitucionalizované manželstva homosexuálnych párov vyhrali. Lebo vlastne deinštitucionalizácia manželstva a zväzkov je ich výhrou podľa tejto odborníčky, takže z tejto logiky zvláštnej by toto mohlo vyplývať. Na druhú stranu, pekne o manželstve a inštitucionalizovaní, ktoré nakoniec oslobodzuje, hovorí v tomto videu Mike Spirit. To si myslíš, že napríklad polyamorické vzťahy, ktoré sú teraz docela tiež na výslní, sú iba nejakým spôsobom hľadanie šťastia? Všetko je hľadanie šťastia, vieš. Jasné, ale akože myslím takého toho, že sa ako nedokážeš uspokojiť? Nie, ja si myslím, že človek má hlboko zakorenenú túžbu po nových veciach. To je úplne normálne, že stále chceš niečo objavovať a niekedy aj tvoja sexuálna partnerka alebo tvoja frajerka, ktorá je devina, desina, tak ťa nepriťahuje tak ako nejaká sedmička, ktorá je úplne nová, ktorú si práve stretol, lebo človek proste má tendenciu vyhľadávať to nové. Ja, ale to znamená, že sa vlastne nikdy nemusí zastaviť, vieš? Keď sa obmedzíš na tú jednu, tak prichádza veľká sloboda s tým, že si nastavíš nejaký limit a si slobodný vlastne v tom celkovom všeobecnom živote. Že si v manželskom vzťahu, chceš byť verný a to ťa oslobodzuje k tomu, že nemáš toľko pokúšení v živote a nemáš toľko rôznych túžob, ktoré ťa ťahajú jedným a druhým smerom. Ale že si uvedomuješ, že si komitnutý k niekomu a chceš kráčať bok po boku s ňou alebo s ním a, jak sa hovorí, budovať jeden druhého. Veľmi dobre to Mike Spirit povedal. By the way, v inom videu sme ho nedávno kritizovali, keď relativizoval pravdu. No, tak v tomto má ale že úplnú pravdu. Záväzok a inštitucionalizácia vzťahov paradoxne oslobodzuje. Ono to platí aj o zmluvných vzťahoch napríklad. Proste, clara pacta, bona amici. Jasné zmluvy, dobré vzťahy. Toto isté platí o manželstve. Ako náhle sa zaviažeš, komitneš sa k jednej osobe, odpadajú ti všetky ostatné možnosti. Proste vypustíš ich z hlavy. Už ťa nemajú prečo zvádzať, nemajú prečo lákať. Samozrejme nejaké také základné biologické sklony zostávajú, ale rozum nad nimi vládne a vtedy si skutočne slobodný a môžeš byť skutočne šťastný. Viete, ako v Amerike, keď pár očakáva nového potomka, tak oni robia také tie gender reveal party. Proste zvolajú kamarátov, rodinu a buchnú tam buď nejakú tímovnicu, hej, a vyjde buď modrá alebo ružová a vďaka tomu akože dajú vedieť, že či čakajú chlapca alebo dievčatko, alebo nakroja nejaký koláč a vnútri je modrý alebo ružový. No, tak toto presne sa teraz deje, akurát, že to robia starší ľudia o sebe. Prečo? Poďme sa pozrieť na video. Gender, gender, gender. I think it's gonna be a boy. That the gender is nothing. I think it's gonna be nothing. I think it will be diverse. Okay, I think it's gonna be diverse, just because that's what I've seen more broadly speaking on German paperwork. Also, I have no clue. Hello, I'm Keisha, and I think it's gonna be diverse. I'm John, and Tak prosím pekne, toto je gender reveal party. Mladý muž, žena, nevieme, ide urobiť coming out. Ide ostatným svojim priateľom a rodine oznámiť, že vlastne k akému gendru a k akému rodu dospel. Takže ide nakrojiť koláčik a vnútri bude modrý alebo ružový, alebo neviem, aký by tam dali, aby povedal, že on bude, neviem aké z tých veľa rodov. A ostatní na video hádajú, že aký rod si vyberie. Ešte predtým, než to urobí. Okrem toho, že je to úprimne trochu úsmevné, na tomto videu môžeme pozorovať jeden zaujímavý fenomén. Toto transhnutie lipne na stereotypoch a hlboko zakorenených predstavách, ako by mal muž, žena vyzerať a správať sa. Niekto, kto
trans hnutím ideológov nie je až taký poznačený. V podstate takýmto veciam neprikladá príliš veľkú váhu. Ako náhle však títo ľudia, ktorí možno túto ideológiu prijali za svoju, majú hovoriť o tom, aký rod si ten chlapec vyberie, tak vlastne posudzujú to strašne na základe vonkajších znakov. Proste, že pamätám si, že vtedy robil toto, alebo že on tak rád robí toto, alebo takto chodí, takto kráča. Ono je to podobné, ako keď v Amerike vlastne najväčšími rasistami sú zástupcovia hnutia Black Lives Matter. V podstate nikto iný farbu pleti nerieši. Sú to nakoniec práve zastancovia woke ideológie, či už teda Black Lives Matter alebo tohto transhnutia, ktorí tieto vonkajšie znaky tak zdôrazňujú a tak vlastne im pripisujú dôležitosť a toľko hovoria o tom, že v tom spočíva tvoja hodnota, až nakoniec sa stanú tými najväčšími rasistami a tými najväčšími obhajcami stereotypov práve oni. Čo je však smutné, je tá štatistika, ktorá ukazuje, ako veľmi radikálne narastá počet tranzícií medzi mladou generáciou a asi to nebude naozaj len tým, že konečne sa nemusia cítiť utlačaní a môžu byť sami sebou. Tieto štatistiky sú naozaj alarmujúce. Najhoršie na tom je, že vysoké percento z týchto mladých ľudí, ktorí postupujú tranzíciu, sú práve mladé dievčatá, ktoré proste najviac riešia ten svoj výzor, tú svoju fyzickú premenu a tak ďalej. O tejto téme sme vydali aj dlhšie video, rozhovor, odborne a otvorene s Renatou Ocilkovou u nás na kanáli. No a na záver jedna dobrá správa. Projekt Kultúra bude aktívne prítomný na festivale Bratislavské Hanusové dni. Naša Amy bude moderovať Daniela Blacka, detransitionera, ktorý upozorňuje práve na tieto rizika spojené s transhnutím, pretože si sám týmto procesom prešiel a následne potom postúpil detranzíciu a teraz rozpráva o tom, aké to malo na neho vplyv. Nenechajte si tento rozhovor ujsť. Rovnako na festivale bude aj naša Katka, ktorá bude mať živé nahrávanie svojej show Nová Eva. Jej hostkou bude pani psychologička Biešťat Vindišová a budú sa rozprávať o sexualite v manželstve. Nenechajte si Bratislavské Hanusové dni ujsť. Link na lístky dole v bio a my sa vidíme na budúce. Čaute.